Posadajte si a načúvajte, vy všetci, ktorí sa chcete dozvedieť o ďalších dobrodružstvách slávneho moreplavca kapitána Cooka a jeho druhov. Čo sa to deje na loď? Že by sa posádke cnelo za domov? Alebo ľutujú dáky zlý skutok? A prečo plače lodný kuchár Dumpling, ten starý morský vlk? Tvrdého chlapa predsa nič nemôže vyviezť z miery. Plače? A kdeže? Iba krája cibuľu do námorníckeho guláša. To bude zasa dobrota. Dumplingov guláš má predsa tú najlepšiu povesť. Kapitán Cook sa tiež tešil na guláš. Ale teraz má iné starosti. Len za prvé 3 týždne zakreslil na mapu 2 nové ostrovy. Keď v týchto miestach nenájdem ostrov, budem musieť mapu prekresliť. To sťažňa. Tak to hovorí kapitán vždy, keď sa nahnevá. Rom do sťažňa. Sme v keli, kapitán. Nemáme pitnú vodu. Ako to nemáme? Voda nie je vzduch, kapitán. Pije sa, pije, až sa vypije. Hej, plavčík! Počúvam, kapitán! Zvýšiť ostražitosť, plavčík! Súrne potrebujeme nájsť ostrov s pitnou vodou! Vidím prameň, kapitán. Dokonca ostrov plávajúci pred nami. Pekný ostrov, Dumpling. Plavčík by z teba nebol. Tu máš, na, pozri sa. Radšej pôjdem pomiešať guláš. Vidím ostrov! Náčelník, prečo nás takto vítate, ha? My nikomu neverím. Ľudia do nás, bum, bum. Pred nami tu boli asi piráti a určite strieľali do nich. Ja som kapitán Cook a toto sú moji ľudia, sme vaši priatelia. Chceme si iba nabrať pitnej vody. Potrebujeme vodu! Glo, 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 glo! O chvíľu boli všetky sudy plné. Kapitán i kuchár boli spokojní. Za vašu láskavosť príjmite darček.
Kapitán! Kapitán! Oklamali nás! Voda je otrávená! A guláš tiež! To nie je možné. Hneď sa presvedčíme. Kapitán žije, iba spí! Ak ma kuchársky čuch neklame, primiešali nám do vody šťavu rastliny zvanej driemovnica chrápavka. To je ona! Chceli nás uspať a potom, kto vie? No veď, dáme im ponaučenie. Od dymu z driemovnice si trochu pospia. Kým nenaberieme čerstvú vodu. Vietor je priaznivý. Teraz už vieme, že kuchár neplače nad vyliatým gulášom. Krája cibuľu na nový. A ten bude ešte lepší. Ako nazveme tento ostrov? Ostrov rozliatého atramentu? Nie. Ostrov spiacich bojovníkov. Námorníkom stále chutí, netreba ich k jedlu nútiť. Hrnci sa len zapráši po voňavom guláši. Aký šepol, aký asi, od duplu sa každý hlási, s chuťou ústa otvára. Máme pri